Takže. Takže, mladý pán zo základnej školy. Číslo 2. Zo základnej školy Odvia. Čiže zo základnej školy Andreja Slávkoviča Sviač si vytiahol otázočku číslo 2. No, ak ste počúvali, ja si myslím, že žiadny problém nebude ani pre vás, ani pre teba. Otázka znie. Uveď aspoň 4 orgány ľudského tela, ktoré sú poškodzované fajčením. Mali sme to všetko krásne priamo v prenose, takže môžeme začať hneď. Môžeme. Takže napríklad zrak, vlastne pohľadné orgány, koža a vlastne bolo počuť. Takže toto bola odpoveď, voláš sa? Bola odpoveď Lea zo Sliača. Čo na to povie pani magisterka Sudiatika? Bola to veľmi ľahká otázka, ale odpovedali sú správne. Môžeme na povedať. Je vidieť, že počúval a dával pozor. Máme tu slečnú zo... Takže Zuzanka zo základnej školy svätého Dominika Savia si vytiahla otázočku číslo 6. No, Zuzanka, to budeš musieť troštičku porozmýšľať, lebo táto otázka je trochu iná, než sme sa tu rozprávali. Ja ju prečítam všetkým, ty si môžeš samozrejme premyslieť. Mobil alebo počítač, počítačové hry nie sú drogy. Môže na nich vzniknúť závislosť? Ak áno, ako sa prejavuje? Možné? O, Zuzanka to vie, usmieva sa. Tak fajn, možné. Tak áno, môže vzniknúť a prejavuje sa to tým, že my pozeráme stále do mobilov, do počítačov, hráme hry a tak. Takže toľko nám povedala Zuzanka a... Ja by som... Zapnem si mikrofón, áno. Teraz? Možno by som ešte doplnila, že zabudáme na školské povinnosti alebo povinnosti doma, že naozaj všetko, čo predtým sme robili, tak ide bokom a hlavným cieľom je, aby sme čo najdlhšie ostali pri počítači, pri mobile a podobne. Ale odpoveď bola správna, môžeme začať. A taký priamy návod na to, ako sa správať, aby sa vám to nestalo, sme vlastne mali celé dovolenie tu. Videli sme tu mladých ľudí, ktorí sa venujú športu, aktívne využívajú voľný čas. Mladých ľudí, ktorí majú záľubu v nejakom umeleckom smere. Možno z nich budú raz veľkí umelci, ktorým budeme tlieskať, budeme len radi. A tí asi nemajú toľko času hľadiť večne do tých mobilov alebo na počítačové hry. Aspoň si myslím. Dobre, ale nezdržujme. Máme tu mladého muža, už sa nadýchol, povie mi, ako sa volá a odkiaľ je. Takže volám sa Patrik Buktarák, som zo školy Martina Rozusovo zvolenie na zlopnú potoku a vyťahol som si číslo 7. To bola odpoveď. Takže, otázočka číslo 7 pre teba. No, tak ja som ti už na ňu odpovedala, ale nevadí. Uveďte, ako by sme mali správne tráviť voľný čas. Teraz buď kreatívny a povedz niečo iné ako ja. Pochádzam, máme zdravo, vyhýbať sa zafajčeným priestorom, a neviem ešte. Čo robíš vo voľnom čase ty? Tak ja sa priznám, hrávam sa na mobile. Tak športujem, hrávam futbal a tak. Zase ten mobil nie je zakázaný, alebo tie hry nie sú zakázané. To neznamená, že teraz sa absolútne nebudeme hrať nejaké počítačové hry. Sem tam možno aj tie sú dobré k tomu, aby sme si trošku predcvičili tie mozgové závity, ale treba to robiť s mierou a treba to zdieľať s tým futbalom. Dobre? Odpoveď? Máme čo povede. Takže môžeme zatlieskať. Dobre, a tento mladý muž? Ja som dievčina. Prepáč, to sa hlboko ospravedlňujem. Nevšimla som si, taká som už trénovaná s týmto.
normálnych čias mávali aj dlhšie časy vlasy ako dlhšie vlasy ako ty. Ja sa mu poprosím. Voláš sa? Julia. Julia, krásne meno. Čiže základná škola Janka Alexiho. Julia, hlboko sa ešte raz ospravedlňujem. A ty nám povieš, k odburávaniu akých vitamínov z tela dochádza, ak človek fajčí? Ja ti dám mikrofón, aby ťa počuli všetci. Ty to všetci už vedia, predpokladám. Jasné, takže nám to povie Julia. Vitamínu C a vitamínu D. Krútim hlavou pani Silvia a povie nám správ, alebo nám povedzte najprv vy, môžete skorovo. C a P. Takže Julia, zapamätaj si, to si môžeš nechať papieri, ale napriek tomu zapamätáš si to už do budúcna. Nefajčí, lebo C-čko, B-čko, nulové. Dobre, ideme ďalej. Mladá, no ako sme to rýchlo zbehli, máme tu už zástupcu 5. školy, ktorý sa volá Jakub a som z Očovej. Jakub zo základnej školy v Očovej a vytiahol si otázočku 5, ale len otázka číslo 5. Jakub, ty by si na to mal vedieť odpovedať ľavou zadnou. Čo môžeme robiť preto, aby sme boli zdraví? Ja predpokladám, že všetci preto všetko robíte. A Jakub preto robí čo? Športujem zdravo. Mám výživu, chodím skoro spať, potom sa venujem rôznym krúžkom, plávanie, scouting, turistika, ale zem. Ja si myslím, že toho robí dosť pre svoje zdravie. Keby sme všetci takto športovali a zdravo sa stravovali, tak sme všetci mladí a krásni, ako Jakub. Dobre, takže v podstate sme prvé kolo ukončili. Ďakujem.